Počuj, rezeň. A ten hlavohruď, ten kde má schránku? Tu. Kokot. Ti priebem otvor. Čau. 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 Serus. Nazdar, kámo, čau. Serus. Čau, bro. Serus. Čo je ty? Počúvaj ma, Adifas. Vážne už ma nebaví robiť v tej vyjebanej robote. Kokos, furt ma tam šéf proste dodrbáva, jak malé decko, lebo je nervózny, že si ráno nezatrtkal. A furt tam musím robiť jak cicina. Kámo, vážne už rozmýšľam, že pôjdem strikovi robiť, čo 2-3 hoďky porobím a potom si budem báľať gule jak pán. A ešte si do roka kúpim aj vážne fáro. Poď dneska niekam von. Nie. Čo? A chvás máš? Máte tak zoženie. Iba aj otvoriť, cicina. Serus. Serus. Nazdar. Serus, čau, nazdar. Máš, dúfam, všetko, čo máš mať. To je aj zaroba. Dík. Prišiel Ježiško. Ja mám rád Ježiška. Tak počkaj, tak ty ju tu vodíš. Ešte počkaj. Tá fľaša vyteká rýchlejšie ako Danová mama. Haló? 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 Ty čo robíš? Haló? No? Hej. Normálne, že dneska bez známosti nemôžeš ani kokot, kámo. Vieš, pôjdem robiť strikovi, je tu známosť, tam bude dobre. No? Aha. Dobre. Idem si vyvenčiť pávy. Jo. Jo. Nie. Musíš ísť za tú farmu a tam je ten traktor. A ako prejdeš vpravo od traktora, popri tom veľkom kolese, tak tam je rieka. A tu si daj pozor, musíš obísť tú rieku a tam je taká šunka a to odpálíš tou palicou. Čo máš dole, vpravo, no? Jediné, čo mi tam je dosť také smutné, je, že tak dlho to trvalo, že ste to až prešvihli celý ten život. Čiže obidva ste sa tam tak dlho obávali toho všetkého, ako byť sami, ako sa osamostatniť, ako sa nebáť do toho ísť, skúsiť to, že to bolo tak dlho, že jednoducho ten život tam vám totálne utiekol. Takže toto sa mi tu nám veľmi nepáči, pretože ako náhle takéto niečo vidím, tak ja hneď viem, že naozaj kompletne celý ten čas toho jedného života, aby ste... No? Ja už si myslím, že to hodím, čo? Pozri sa, ja som nevedel, že ťa fotili na onu. Siko. To si není ty? Jaj, To sorry. je tvoj bratranec. To je tvoja manka, ja som zabudol. Áno, to je moja manka. Tvoja manka. Ale to sa podobá na teba. Poď ešte, poď. Poď. Počkaj. Tak, super. Ja som bol včera tak rozjebaný, ešte stále som. A matka, že... Zase si bol chlastať. Ja som zase pol hodinu hľadal kľúče pred dverami. A rodičia čo? Nič si nevšimli? Prečo? Mali iné starosti? Ty si strašný čurák, vieš o tom? Ty si čurák. Kokot. Si s tým vytri riť. To som
dával tebe, lebo máš špinavú ruť, aby si sa odpil. Prepač, to som nechcel, netrafil som tak? To ti vyšlo. Pohode. Sorry. Nechceš ísť preto? Party týme. Máš oslavu? No, mám zajtra 18. 18? V tom prípade to máš na narodeniny. To je športová lopta. Naozaj? Adidasová. Adidasová. No normálne si môžeš hádať, čak poď a zhoď to. Nie je to lopta? Ale nie je takto, normálne toho s náprahom, nehanbi sa. Poď ešte a poriadnu šupu mi daj. Ja to chytím, ja všetko znesem. Poď. No a kedy je tá super divoká žúrka? V sobotu. A aký je dneska deň? Streda? Štvrtok. To už? Áno. Hej. No, chalani, budem musieť už ísť. Takže... Neviem, veď nechceli by ste prísť na tú oslavu? No, neviem. Ale jasné. Ideme. Tešíme sa. Tak kedy, tak Horecká 18. Horecká 18. Dobre, ahoj. Ahoj. Ideme na party 18-ročnej. Yes! Tak si požičaj od otca volačov. Však ti hovorím, že už odišiel. A matka si pre nás stráži. Čakaj, čo nevrátiš fotrové dopité flašky? Za to by si mal aspoň 20. Jebku. Tate. Vidmore, ďalší, čo nemá peniaze k toto. Daj, divná. Daj kavenku. My s ním mám poslednú tu. Debil. Prečo by mala byť divná? Bo nemá kamarátky. A? Však sa tu sám vozí na tom bicykli furt sama. No a? Musí jebať. A čo je na Zapalíš to? mi proste cigu? No. Tak to musí byť nuda, nie? Ideš z neviem kade, neviem kam, na bicykli. Ju to baví. Tak ale hlavne, že ju to baví, no? A aj tak vyzerá jak ošťaná ona plachta. Si prostý. Ogedená. Mankine prádlo. Máš mäkkú gumu. No a ty nemáš čo kričať. A tvrdú rys. S odierou na kolene. To tak bolo. To je drifit. A 4 pasiky. Jazd pasikovia z Adidas. A už sme tu, dobre? Jasné, Horecko 18. Dobrý večer, chlapci. Dobrý večer. My sme prišli za Zuzkou. Za Zuzkou? No to bude nejaký omyl. Horecká 18? To áno, ale teraz to nie je životné držka. Chalani, čaute. Čau. Poďte Počkaj, ďalej. to sú tvoji spolužiaci? Nie, oni sú starší. No to vidím. Poďte ďalej, chalani. Ďakujem. Ďakujeme. Dobre to dávaš. Ľavo? Hej, áno, podľa gramatiky len, hej. Aha. Si super. To ide? Ja. Predložka. Slovenčina, nie? Nebo. Dobre, fajnovo. Prezaň. Vidíš tam niečo?
najväčšia sranda bola na Šmolkovom pohrebe. To bude. OK. Ja nič. Milan je úspešný. Ale tiež mi to chvíľku trvalo, tak si chápeš, trošku šťastia musíš mať a musíš byť šikovný, ale podľa mňa je dôležité vzdelanie. Rozumieš? Bez toho by nebolo nič. Moja mama, keď ho prvýkrát videla a videla, aký je galantný, ako sa správa, ona hneď povedala, tento chlap bude úspešný a bude mať... To čo bolo? Zabud sa! Toto čo má znamenať? Party skončila a vy dvaja okamžite odíte. Uprať to tu. Prosím. Ďakujem za pekný večer. A už vás tu viac nechcem vidieť. Je to jasné? Dovi. To je karma, ty koko. Ideme, brácho. OK, prosím ťa, nemal by si pred mňa ešte niečo? Čo si ty? Díky moc, brácho. Uži si. Díky. Čau. Zajtra sa vidíme, jo? Jasne. Čau. Si povedal, že zavoláš? Nič taký som nepovedal. Tvoje mamičke by sa to asi aj tak nelúbilo. Na moju mamu si nevšímať, nebudeme vyberať ešte aj frajera. Ja som myslel, že ty si taká poslušná dcérka. No zas taká poslušná nie som. Prepáč za tú oslavu. Naši sú hrozní. Než mi nechcú dovoliť. Aspoň sa o teba starajú. No ďakujem pekne. Nič iné nepočujem, len... Už máš úlohy hotové? O 8 nech si doma. Zjesť ten rukolový šalát. Podľa mňa máš určite lepší život, fakt. No to si ako prišla, prosím ťa. Nevidíš? Zabíjam nudu. Aspoň si môžeš robiť, čo chceš, vieš. Môžeš si vybrať kamarátov, s kým sa stretávať. Tuto alebo tuto? Pozri, čo som pre teba vybral. Táto sa ti ľúbi? Ja si myslím, že táto by bola asi lepšia. Asi túto. Dobre, díky za výber.
Nevykristal ma? Esten, schovaj to. To je koniec zatoč. Kopneš, lebo kopneš. Čo? Hej, chcú, aby som išla do Anglicka. Tak ja by som bola tiež rada, keby ďalej študoval. Lenže on ledva tú strednú. Prestaň, mama. Veď si celkom šikovný, len keby si taký lenivý nebol. Jasné. My sme sa už o tom aj bavili. On by možno išiel aj so mnou. Do Anglicka? Oh. Áno, mami. Vierky. No, len my máme zajtra písomku, tak sme sa chceli zopakovať, vieš? Nemôžem do 10:00? Áno, neboj. Ahoj. Robo, požičte mi fixu. Tlač. A to kašľuje ešte vyššia výhovor. Čo tam zase vykážete? Zase schránky. Počkajte, veď ja... Môžeme to nechať na inokedy? Nemajú sa prečo hnevať. Oslava bola už dávno. Myslel si, že som lúzer. Musia vedieť, s kým idem do Anglicka, nie? Pozri, zajtra pred divadlom prídeš k nám, predstavím ťa, nič zložité. Už som povedal nie. OK? Fajn. Čo sa stalo? Dnes Zuzka nemôže ísť von. Prečo? No, pretože sa musí učiť. Lebo som im o tebe nepovedala, vieš? Lebo si nám klamala, Zuzka. Ale aj keby som vám pravdu hovorila, aj tak by ste ma nikam nepustili. Veľmi si zhoršila prospech, takže dnes sa skutočne musí učiť. Ako dlho nás už takto klameš? A prečo nepovieš pravý dôvod? Proste neznesete, že mám frajera. Ako sa to s nami rozprávaš? To sa takto hovorí s rodičmi? A pôjdeme spolu do Anglicka. Tak na to zabudni. Lebo čo ma zamkneš v izbe? Zuzka, nechceme, aby si pokazila život. A to je podľa vás normálne, že 18-ročnú zamykate v izbe, hej? Prosím ťa, upokoj sa, dobre? Fakt sa s vami o tom nedá vôbec rozprávať. Neznášam vás. No. A to nemôžeš ísť aspoň do divadla? Zuzka dnes rozhodne nemá čas. Nemyslím si, že je dobrý nápad, aby ste sa naďalej stretávali. Zuzka si teraz musí opraviť známky. OK. No čo, môže to byť sranda. Jasné. Macbeth, kámo. Čo si úplne? Čo je to Macbeth? Nevím, kámo. Stále lepšie sa celý deň čurí na túto
No, ty tragéd. Kto to môže byť? Čo ja viem. Čo, ahoj, tu Robo? No, Rezňová stará. Nejaká kočka. Nejaká. Čo to robíš? Ale jaká? Ja som z domu. Ocko pozýva. Aj mňa pozýva? Čo sa smieš? Fajnovo. Vieš o to, že ťa tu budú hľadať? No to je jedno. Nebudeme sa dneska o nich baviť, dobre? Si debil! Fúha. Jaký čap. Drž piču. Počúvaj ma. Vieš, čo som videl pred barákom? Normálne, že Lambo a kámo kolesá majú jak puklice z traktoru. Daj mi to fono. Že fono? To čo si ju naučil? Však mám peniaze, fakt. Hej, nedávaj to. Prečo? Poď von. Porozprávame sa. Nechcem. Ježiš. Poď. Poď, prosím. Nejdem, Robo, ja si môžem robiť, čo chcem. Nehaj, však ho nechaj, nie? Švitne. Ty debil, priebaný kokot! Debil, jebnutý. Ty si dobre vymletý idiot. Super, všetko si to vyjebal. Debil. Ťahaj do riti, hýď mi z očí preč. Však čomu je celé to zhodí, debil? Čo? Aké bolo predstavenie? Piču. Robo! Dobrý deň. Dobrý, Ja som Zuzkin otec. ale Zuzka tu nie je. Lebo doma sa neobjavila od včera. Zuzka, vstávaj. Tvoj otec ťa o mňa hľadal. Musíš ísť. Však sme tu. Prečo sme tu? Prečo sme v pivnici? Hej! Čo ste spravili? Prečo ste ju tam nechali? Hej, čo? Zuze, čo ste ju urobili? Čo? Zuzešek Kozme ubral len domov, čo ja viem. Kľud. Sama to chcela. Hej, Kajo! Kurva, Robo, čo si kokos? Niečo do piči! Daj ho od seba! Daj ho od seba! Tam, čo je? Ťahaj, poďme do piči odtávto. Poďme. Nechaj ho tu. Ťahaj do piči! Debil. Zuzka, otvor, počuješ? Vieš, že si tam. Naši sú za chvíľku doma. Čo sa ti stalo? Počuj, čo keby sme išli do Anglicka? Nie teraz. Poďme odtiaľto preč. A ty už viac nemusíš dávať ten svoj rukolový šalát. Ale ja ho mám rada. Tak môžeš aj... Ja si myslím, že my sme si mali dať pauzu. Čo? Medzi nami. Ale počuj, mne je jedno, čo sa tam stalo. Na to všetko zabudnem. Robo, ale to nejde, chápeš? Ja som si myslela, že si tam bol so mnou, že si to ty, vieš. Počuj,
Kozmo je debil. OK, nie je to tvoja vina. Tak ale ty si ma tam nechal. Lebo ja si aj tak myslím, že by sme sa mali rozísť a už proste sa ďalej vôbec nestretávať. Naši sa chvíľku prídu.